jedziemy pić. Poseł rozjechał auto, ty byś tak padł. Ale ja sam poleciał. Na trudnego prechwalili się, jak mu to dobre idzie. Co sam ci mówiła? Čo hovorím, a to sme ťa chválili, že jak mu to dobre ide. Ale vyšlo mi to dobre. Vyšlo ti to. Ale nič. To ten Boh, ne? No neviem. To ten Boh ide na svojom. To je zaujímavé, zase. To není čem Boh, to je čem Boh. Čo robíte? Pozri. To nevidíš? Grules. Ďalší dnes. Trošku. A to sa iba cesta, lišo je. Ale počujem, no, ešte toto to išlo na výmenu, to už som mal vyklepané. A naraz ich mám kúpený nový, no akurát ten blinker. Len problém je, že toto musím nejak vyklepať. Nebo si rozbil? Iba blinker. Pravý krok, no. A môžeme ísť jazdiť ďalej.